Takto pred rokom som tu sedel a predo mnou sedeli dvaja žiaci školy, ktorí takto isto, len samozrejme s niečím iným, vyhrali prvé miesto. A po roku opätovne som tu na tejto škole a mám tu síce iných žiakov, ale opätovne víťazov s prvým miestom. Takže chlapi, na schvál som teda nepovedal, odkiaľ ste a čo teda robíte a čo ste spravili, tak skús nám teda sa predstaviť najprv, odkiaľ ste, čo ste. Takže pochádzame z Žarnovici, študujeme na strednej odbornej škole Žarnovici, odbor mechanik počítačových sietí a sme vlastne štvrtáci. Mm-hmm. No a ja som ešte teda povedal, že ste víťazi, tak hneď povedz, čoho ste víťazi a s čím. Takže zúčastnili sme sa stredoškolskej odbornej súťaži SOČ, ktorá sa uskutočňovala v Banskej Bystrici. A umiestnili sme sa na prvom mieste. Uh-huh. No a s čím? Čo ako môžete teda vidieť, tak je to robotický manipulátor Dobot. Uh-huh. No, Paolo, ty si taký, ja by som vás nazval vás dvoch, teda, že ty si z tých konštruktérov, teda tá dvojica, ktorá viac teda do tej konštrukcie, tak mohol by si nám viac menej opísať, že čo to je vlastne, lebo tak ako tá laická verejnosť si možno ani nevie predstaviť, na čo to je a čo ste to vlastne robili, čo to robí. Takže je to, ako som už povedal, robotický manipulátor, ktorý bude slúžiť ako učebná pomôcka, nejaký bližší význam do zásahu v živote to nebude mať, bude to stále len tá učebná pomôcka. Mm-hmm. Ako tento manipulátor. Čiže je to niečo také, čo bežne v podstate už funguje po fabrikách asi. Tak, áno, ale vo väčších asi prevedeniach. Toto je len také prvé prevedenie. Uvidíme, čo sa s tým bude deť ďalej. Čiže vy ste spravili model, hej? A išlo áno, vlastne taký prototyp. Ja prototyp, čiže nič nového ste nevymysleli nie, v podstate, ale, tak ale je to vaše pre nás aj pre takú verejnosť obyčajnú je to niečo nové. No a hlavne, aspoň mne teda ako lajkovi sa to zdá, že je to teda dosť zložité, hej? Tak čo všetko ste na tom museli a čo všetko vyrobiť a čo všetko ste, dá sa povedať, kúpili? Tak začal by som asi tou mechanickou časťou, to je to, čo vidíme. Celý robot sa skladá z viac ako 70 častí, ktoré sú prevažne hliníkové a konštruovali sme ich priamo v škole na trojosej CNC fréze za pomoci majstrov. Mm. Ďalej sú tu motory krokové, ktoré vlastne poháňajú všetko, pohyby, rýchlosť. A tie vlastne tvoria takú najdrahšiu časť celého projektu. Pričom jeden motor stojí okolo 50 eur. Uh-huh. A je ich tam koľko? Sú tam tri motory. Tri motory hneď. Uh-huh. Tu je vákuová prísavka, ktorú sme použili ako koncový efektor. Uh-huh. A to je na čo? Vákuová prísavka vďaka výveve, ktorú môžeme vidieť tu. Dokáže sať vzduch, keďže vzniká potlak. A vďaka tomu môžeme prenášať predmety a iné veci. Mhm. Čiže v podstate je to taký robot, ktorý prenáša z bodu A do bodu B nejaké áno, veci. Je to taká prvá verzia. Mhm. No a čím to ovládate, teda tie motorčeky? Takže na ovládanie máme vzadu platformu Arduino. No čo to je? Povedz. Arduino je jednočipový počítač, ktorý má vlastne vystúpiť na USB kľúč alebo USB kábel. Čiže sa dá komunikovať jednoducho cez počítač. Mhm. Takže ste ho spojili vlastne s počítačom, áno, ten robot nakoniec. Je spojený s počítačom. Mhm. No a program teda, to ste vy vyvinuli, alebo to je nejaký všeobecný program, alebo teda zadarmo stiahnutý? Tento program sme vyvinuli my. Je to vlastne programové prostredie, v ktorom ovládame všetky činnosti a úlohy robota. V spodných oknách môžete vidieť jednotlivé úlohy, ktoré mu vieme zadať. Uh-huh. To je čo teda? To je
rýchlosť, ako sa má pohybovať, kalibrácia, aby získal nejaký ten nulový počiatok, aby vedel, odkiaľ a kam má ísť. Potom je tam tlačítko pre návrat domov, to je viac menej, že sa dá do pravého úhla. Čiže nejaká východzia poloha. Áno, nejaká východzia poloha. A ďalej tu máme tlačítko na ovládanie tej pumpy, ktorá vytvára potlak a vlastne je to princíp celého toho dobota. No a to potom čo, tými tlačítkami ovládaš? Tými tlačítkami to ovládame manuálne. A pre automatické riadenie tu máme ikonku s názvom G-Code. Takže predvedieme si nejaké manuálne ovládanie, čo je dosť také z tých jednoduchších. Vieme si, ako som už povedal, tú rýchlosť nastaviť, že pôjde pomalšie. Pôjde rýchlejšie. Nejaký ten návrat domov máme, kde sa takto pekne vie uložiť. A ďalej máme tú pumpu, ktorá nám prisaje. Pumpu môžeme vypnúť. A je tu nejaká tá kalibrácia, aby sme vedeli nejaký ten nulový počiatok. No, spomínal si teda, že sa tam, ale toto bolo ručné, že sa to dá aj naprogramovať. Čiže tam niekde ešte píšeš nejaký program? Áno, môžeme napísať program do textového súboru, čo sú tie G-kódy, ktoré ovládajú vlastne celý priebeh operácie. Čiže nejaký programovací jazyk kvázi, teda, hej, že sa tam píšu nejaké hodnoty, čo má robiť ten robot. Hej, že... Dobre, a teda ty už potom len spustíš ten program, hej, a ten robot to už začne sám manipulovať. No, môžeš nám teda ukázať, ako to máte naprogramované? Dobre, takže vlastne vidíme, že nám to, dá sa povedať, skladá nejaký domček a predpokladám, že takto by sa dalo naprogramovať čokoľvek, teda prenášanie nejakých predmetov z bodu A z bodu B. Trápi ma v úvodzovkách tá prísavka, teda viem, že toto sú hladké povrchy, táto stavebnica, ale teda dá sa to využiť aj nejak inak, ak keby som tam dal, ja neviem, niečo z textílie, hej, dokázali by ste to preniesť z bodu A do bodu B? Pravdu poviem, že ešte sme to neskúšali, ale myslím si, že určite áno. Ale asi s tou prísavkou nie, hej? Neviem. Musíme to vyskúšať a na budúce vám poviem. No ale skrátka, chcem sa k tomu dostať, dá sa tam dať miesto tej prísavky niečo iné? Áno. Dajú sa tam dať rôzne koncové efektory. A na ten textil by bol najlepší ten gripper, čo sú nejaké prsty, ktoré tak uchopia nejak ten materiál. To je taký najjednoduchší koncový efektor a najčastejší. A to by teda nebol problém kvázi prerobiť? Nie, to je prichystané. Je to jednoduché, pretože sú tu mechanické diery na to, ktoré nie je problém proste vymeniť efektor. Dobre, vráťme sa teda, sme si predstavili, čo ste spravili a tak ďalej. Dúfam teda diváci to ako tak po tejto stránke pochopili, že je to teda učebná pomôcka, pochopili, že sa to dá hneď niekoľkými spôsobmi v škole využiť, teda aj v rámci teda programovania hneď takýchto strojov a robotov, ale teda ste sa na tom aj nacvičili ako tí elektromechanici a tak ďalej. Ale vráťme sa teda na tú sočku, na tú stredoškolskú odbornú činnosť, teda na tú súťaž. Ako to tam vyzeralo a teda ste prví, čo bolo iné tam a teda prečo ste vyhrali zrovna vy? Čo vám tá porota na konci povedala? Tak bolo to vlastne krajské kolo tejto súťaži. Myslím, že sme boli prví, pretože je tu taká nezvyčajná práca. No čo tam mali ostatní? Povedz pár príkladov. Takže napríklad bol tam taký trenažér, ktorý simuloval osobné auto.
A to bola taká téma, že bezpečnosť. Myslím si, že neťahalo sa to na túto prácu. No, trenažér, ako si mám predstaviť, že mali tam nejaký volant a mali niečo sa premietalo? Mali tam konštrukciu pozváranú. A vlastne predvádzali len nejaké bezpečnostné prvky, ako sú také bežné veci, ako airbagy a bezpečnostné pásy. Aha, tak. Ja som si predstavil trenažér ako animáciu a že sa učím riadiť, hej? No a dobre, tak čo bolo iné ešte tam? Napríklad jeden chalan tam doniesol taký kufrík, nikto nevedel, čo to je a vlastne boli to nejaké vypínače tam mal. Tiež to slúžilo ako učebná pomôcka. Ukazoval klasické vypínače, jednopólové, dvojpólové. Čiže učebná pomôcka. Učebná pomôcka, no ale s tým, že nikto tomu nepochopil ani nikto nevidel dnu, tak mu to tiež veľmi neprešlo. Takže každopádne a s prehľadom ste teda boli prvý právom, hej, tak by sa dalo povedať, aj keď teda nechcem pochybovať o vás, hej, len som chcel skratka, aby tí diváci vedeli tú úroveň tých ostatných prác, tých ostatných škôl. Čo a teda kam, keďže toto bolo krajské kolo, kam sa posúvate? Posúvame sa na celoslovenské kolo, ktoré sa bude konať v Bratislave koncom apríla. No a dúfame, že aj tam bude mať táto pomôcka úspech. Dobre, takže snáď by sme to mohli uzavrieť, že v podstate keďže som tu každý rok poľahky a keďže tu každý rok robím rozhovor s prvými, teda tí, čo vyhrali prvé miesto, tak môžeme povedať, že táto škola, tento odbor teda je a má teda čo do konkurencie, teda ostatní majú čo doháňať na túto školu. Takže chlapi, nech vám to vyjde aj teda na tom celoštátnom kole a možno ešte aj niekde ďalej s niečím iným. A pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.